Štadión Spartaka žil futbalom aj 26. apríla, kedy na trávnik nastúpili národné výbery Slovenska a Chorvátska do 18 rokov. Po pondelnejšej prehre s výberom Ukrajiny 0-4 a útorkovej s obhajcom prvenstva Dánskom 1-3 prišli zverenci Petra Gergelyho odohrať tretí zápas na turnaji Slovakia Cup do nášho mesta. Ešte pred úvodným výkopom privítal zástupcov oboch reprezentačných celkov primátor Marian Chovanec, ktorý rovnako ako poslanec Národnej rady Ľubomír Želieska zaželal výpravám veľa športového šťastia. My sme už súčasťou tohto turnaja niekoľko rokov a vždycky sme tu mali zápasy iných mužstiev ako Slovenska. Minulý rok pri vyhodnotení som požiadal organizačný výbor Slovenského futbalového zväzu, aby nám bol pridelený už konečne zápas aj trocha zaujímavý pre divákov, aby sme mali ako domácich Slovensko. Takže si myslím, že tento krok sa nám podaril. Už samotný nástup tímov na trávnik a plné tribúny, ktoré patrili žiakom bánovských škôl, naznačili, že to bude dobrý zápas. Žiaľ, mladí slovenskí reprezentanti podľahli aj v treťom vystúpení základnej A skupiny, tentokrát Chorvátom 2-1. Vedenie, ktoré nám v 51. minúte zabezpečil Danko, sme po gole Dugandžiča rýchlo stratili, no zdalo sa, že ešte stále môžeme ovládnuť zápas. V čase nášho náporu a po superšanci Marcina však prišiel Dugandžičov balkánsky úder číslo 2, po ktorom Chorváti išli do vedenia 2-1. Vo vyrovnanom stretnutí sme neboli horší, keďže však v záverečných sekvenciách hry naše vyrovnanie neprišlo a všetko hralo do kariet favorita, prehrali sme aj tretie vystúpenie na Slovakia Cup. Myslím, že to bol vyrovnaný zápas. Mohli sme ho aj vyhrať a takýto zápas, keď sme mali takto rozbehnutý, že sme vyhrávali 1-0, sme to mali, to víťazstvo udržať, mali sme tam šance na druhý gól, keď super tam niečo mal, ale takýto zápas by sme mali dohrať do víťazného konca. Myslím si, že hra nebola zlá, vytvorili sme si dostatok šanci, ale vyhoreli sme na zahodené šance, ktorý super premenil dve šance a my sme bohužiaľ premenili len jednu. Zaznamenali ste nejaký kvalitatívny posun v hre hráčov od prvého stretnutia? Tak určite áno. Ja som presvedčený o tom, že sa oproti jeseni zlepšili, ale hovorím, stále robíme chyby, ktoré súperi dokážu trestať a my tie chyby potrestať dokážeme. Po prehre 1-2 obsadili zverenci Petra Gergelyho v A skupine poslednú štvrtú priečku a v Dubnici si o deň neskôr zahrali proti rovesníkom Poľska, ktorých porazili 3-0 a obsadili tak 7. priečku na turnaji. Kus futbalovej kvality, ktorú si mohli pozrieť žiaci škôl, je znakom toho, že mestský magistrát má záujem podporovať šport v meste, a to v maximálnom možnom rozsahu.